Myslím si, že sme mali možnosť sledovať len priemerný zápas, ktorý bol do značnej miery ovplyvnený veľmi nekvalitným terénom, čiže veľmi ťažko sa dalo kombinovať a hrať po zemi. Prvú polovicu, prvého polčasu sme mali územnú prevahu, ale neboli sme skoro vôbec nebezpeční až na jednu šancu. Druhú polovicu prvého polčasu ovládli hostia. Taktiež sa prakticky do ničoho nedostali, sa snažili presadiť z breakovej situácie, ale tie nám nevychádzali. Do druhého polčasu sme nastúpili trošku živšie s tým, že sme sa po štandardnej situácii ujali vedenia. Žiaľ, to vedenie nám vydržalo iba pár minút a po individuálnej chybe sme inkasovali. Krátko na to mal super ďalšiu šancu, našťastie Uhlár nás podržal. Do konca zápasu sa už prakticky nič vážnejšieho nestalo, a keď sme mali miernu prevahu, mierny tlak, ale do gólových šancí okrem štandardných situácií sme sa nedostávali. Na záver by som sa chcel poďakovať niektorým odzovkách fanúšikom, ktorí si neuvedomujú, že toto mužstvo, ktoré pôvodne podľa mnohých malo vypadnúť, tak je momentálne v tabuľke vysoko nad plán. A zabudli na to, že hrajú tu naši odchovanci a dokonca dnes hrali dvaja 18-roční chlapci, ktorí sú vekom ešte dorastenci v základnej zostave. A miesto toho, aby v ťažkých chvíľach ich podporili alebo aspoň boli ticho, tak po nich pokrikujú, ironizujú a degradujú celú našu prácu. Takže chceli by sme sa im ospravedlniť. Vieme, že sú to všetko bývalí reprezentanti, ktorí majú minimálne 100 ligových štartov. Takže páni, skúste sa pozrieť do zrkadla, skúste si spomenúť na vašu kariéru, jak ste si odkopávali uši na dedinách a na budúce buďte ticho alebo radšej nechoďte.